Poppin'. Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing. I'm spending this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Jo, čaute ľudia, vítajte moje ďalšie videa a dneska si ideme ukázať, ako si vytvoriť intro. Ja som teraz natáčal jedno video pred chvíľačkou, ale ja som zistil, že to video, ja som točil Roblox, tam som hral jednu hru a ono mi to normálne že nešlo, lebo že pán Zoid sa volá tá aplikácia. Poďte na váš prihľadač, dáte pán Zoid. Hej, no a ono mi to proste nesekalo. A ak som pustil to video, tam mi to sekalo, akože video. Takže by som chcel vedieť, že prečo, keď som natáčal, tam mi to nesekalo, a video áno. Takže kebyže mi to poradíte, tak by som bol veľmi rád. Napíšte do komentárov. Plus, napíšte mi do komentárov, ak ste mali dnes deň. Tak, dobre. Takže, poďte tu na pán Zoid. Otvorite hneď prvý link. A tu si vyberajte hociaké intro, napríklad toto name. Áno, dáte open in Clip Maker 2. Áno. Tak. Dobre. Teraz dáte toto play. Keby sa náhodou stalo, nepáči sa mi to intro, áno. Dáme si druhé, napríklad. Kebyže sa vám toto nepáči, áno. Chápame sa. Ako ono, je to toto isté skoro, takže dáme napríklad toto tu. Template. Ono to ukazuje tak, ale ono to vo videu bude ukazovať inač. Takže tak. Takže dáme si toto ešte Amazing Fortnite intro. A idem si to uložiť, asi toto. Dobre, teraz si stlačíte tento štvorec, vlastne toto. A tu máte text. A jak je tu text a name, no tak vy to prijete a napíšete, že napríklad vaše meno. Tak. A dáte, že označíte si to, dáte CTRL-C. Tak. A dáte toto druhé. Označíte delete, CTRL-V a enter. A už to máte tak. Dáme od začiatku, počkajte. Tak, dáme si to tak, aby ste to lepšie videli. Ono sa to potom to intro bude ukazovať ako mne. Dobre, tu si majte pesničku ako chcete, ale ja nechám pôvodnú. A dáte, že start render video. A to je všetko. Dobre, teraz ešte môžeme ukázať, že jaký je najlepší program na proste Photoshopy na vaše tieto miniatúry. Takže dáte Photopy a dáte otvoriť z počítača. Ja už tu mám predpripravené. Tak. A dáte stiahnuté súbory. Nepočkaj. Ja som to vlastne vymazal. No tak dáme napríklad to tu. Čo si včera už spravil. Toto bolo včera moja miniatúra. Ale ja viem, že hovoríte, že čak, hráme Minecraft, však to je obyčajná miniatúra. Hej, lenže ja som to dal ešte obrázok. A lenže ja som nevedel, že mne to zruší ten obrázok. Takže ideme si napríklad stiahnuť napríklad Minecraft, áno. Dáte obrázky a dáte si hociaký obrázok. Napríklad tento, áno, hej. Tento som nemal včera, mal som iný. Dáte uložiť obrázok ako a dáte, kde si ho chcete uložiť. Ja si chcem uložiť na pracovnú plochu, tak dáme pracovná plocha, uložiť, dobre. Teraz prídeme tu, Photopy, online. Ono to je, no dáte otvoriť z počítača. Dáte pracovná plocha. Toto tu, Images. Takto.
máte tu túto fotku a teraz si klikne na tú šipku, na ten kurzor a dáte si to, kde chcete, hej, takže dáme to tu, zväčšíme to, shit, dobre, tak to sa vrtiť nedá, dobre, čo som teraz chcel, teraz si tu napríklad dáte šipku, tu by som mal mať, vlastne to som tiež vymazal, ale to je jedno, šipku vám to teraz netreba, dáme si tu text, áno, takže dáme tu toto a dáte si, že aký veľký ho chcete, zľavím, tak, kliknete tu a tu máte 24 pixel a dáte, tu si nastavíte, že aký veľký chcete text, tak ja si tam 47 a napíšeme, že prepáčte, napíšeme, že Moro, čakaj, nebo to je veľké, dáme menší, napríklad 27, napíšeme, že Maroko, Moro, CCO, is past, dobre, a zmeníme si farbu na takú, aby tam vynikla, viete, takže dáme si tam takúto, počkajte, takže tak tu dáte si tam farbu ako chcete, ja teraz farbu nemením, to sa mení tu dole, sa mi zdá, tak. Tak. No proste, to sa dáde tu mení, teraz neviem presne kde. Čakaj, nie. To sa tu mení, tu si to. Si to označíte. A teraz dáte toto, dáte takú farbu napríklad. A ono potom zmení, napríklad na červenú, ja som si dal. Tak, proste, tu sa mení farba dole, aby ste vedeli. A teraz dáte si toto a dáte pokrivenie a dáte oblúk a dáte 17%, áno. 17%, 16, 18, 20, 17, lebo to je asi najlepšie. Ok. Teraz si kliknite na tento kurzor a teraz tým môžete aj hýbať. Tak, teraz dobre. Teraz si dáme farbu. Tak. Dobre, ja chcem farbu takú, ale vy si môžete zmeniť. Teraz presne neviem, jak sa to robí, som už zabudol. Ale niekde tu sa to robí. Niekde tu proste. Ale počkaj, jak som to včera vlastne robil? Sorník. Počkaj, ja si dám tu text si dám. Označím si to. Ako is best. A tu si zmením farbu. Tu sa niekde mení farba. Presne teraz neviem kde. Nie tu. Počkajte. Tu. Dáme si napríklad takúto červenú. Tak, áno. Tu sa mení farba. Takže, už viete, ak sa mení farba. Takže, viete, kliknite na text. Označíte si to. Tak. Tu si kliknite na text. Označíte si toto. Kliknite na toto. A dáte si, ja neviem, napríklad zelenú. To veľmi tam pasovať nebudem. Dáme si napríklad takúto. Ok. Teraz to označíme. Proste kliknete na toto a máte tú druhú farbu. Ale tak my si tam dáme takéto veľké si to dáme. Text.
Tak, tak. Tak. Tak a dáme si, ja neviem, napríklad ako chcete. Dáme si tam čiernu. Dobre, dáme tam čiernu farbu. Teraz. Takto obrázok vyzerať nemôžem. Tu si dáte iba, že jak chcete ho uložiť. Kde si ho chcete dať, proste hoci čo. Si dáte, že aké veľké chcete to. Dobre, to je všetko, lebo ja neviem, že ak vy si to chcete ešte dať. Ja to zatiaľ robím iba takto. Chápete, lebo ja sa ešte len učím. S tým veľmi narábať, takže ja si s tým veľmi narábať. To boli dve tutoriály. Ako si spraviť miniatúru. Ako si spraviť intro. A ešte dáme si jeden tutoriál. Ešte asi dnes to stihnem. Takže to ešte sa vám ozvem potom. Takže začneme 11 minút. Takže čus!